Vedeli ste, že prvý filozof v histórii sa stal bohatým cez noc vďaka predpovedaniu zatmenia slnka? Thales z Miletu žil pred 2,5 tisíc rokmi. Celé roky pozoroval hviezdy, mesiac a slnko. Všímal si vzorce a pravidelnosti v prírode. Keď dokázal predpovedať zatmenie slnka na rok 585 pred Kristom, ľudia ho považovali za mága. Ale Thales mal plán. Vedel, že po zatmení príde výnimočne dobrá úroda olív. Tak pred zberom tajne nakúpil všetky lisy na olivy v meste. Keď prišla bohatá úroda, každý potreboval jeho lisy. Stal sa bohatým za jeden deň. Thalova metóda bola jednoduchá. Pozoruj vzorce, myslí dlhodobo, nesleduj dav. Práve tak vznikla západná filozofia, aj vedecká metóda. Dnešní úspešní investori používajú rovnaký prístup. Warren Buffett, Jeff Bezos, všetci študujú vzorce a myslia roky dopredu. Thales nám ukázal, že múdrosť nie je len o myslení. Je o tom, ako myslenie premeniť na skutočné bohatstvo.